a máme tu ráno, ja som upravená a pred odchodom vždy si až ako posledné dávam dole tieto ponožky, takže vám ukážem, ako vyzerajú tieto vlny. Tak pozerajte, čo poviete? Ono to ešte trošku padne, ale je to naozaj, že to drží potom formu pekne celý deň. Na čo poviete? A aby som, možno ste to v tom večernom videu celkom dobre nevideli, tak vám ešte ukážem jednu fintu, ako to robím ja. Keď sa zoberie ponožka, beriem tieto kratšie, hej, tak tento otvor, tú časť si dávam k hlave vždy. Takže ešte raz vám to ukážem, aby to bolo také pochopiteľnejšie. Takže vezmite si ponožku, hej, tu prsty dáte zvonka a ten otvor ku hlave. A natáčate vlasy úplne klasicky, natočím až po konček a teraz to ešte dokrútim čo najviac k hlave. Túto časť, tú prstovú, preložím a túto otvorovú si musím nájsť, chytiť do prstov a natiahnuť cez tú ponožku, hej, a cez tie vlasky, aby to takto pevne držalo. Takže čo poviete na výsledok? Myslím si, že aj vy budete spokojné. Tak vám prajem pekný deň a nech sa vám vlnia vaše vlasy tak, ako to vy chcete.